Minulý týždeň pokračoval ďalší z obľúbených literárnych pondelkov. Hostiteľ Janko Cíger vždy trafí klinček po hlavičke, aby výborne zvoleným hostom ponúkol návštevníkom príjemne strávené chvíle v jeho útulných priestoroch. A rozhodne to platilo aj o ostatnom stretnutí, keď pozvanie Janka Cígera prijal a podľa jeho vlastných slov urobil tak veľmi rád známy slovenský herec Adi Hajdu. Janko mi o tom rozprával, ja to vidím na sociálnych sieťach, koho to všetko má ale samozrejme, že je to ešte aj práca pani Magdy Vášariovej. Takže keď ešte bola predsednička živený, tak som jej slúbil, že sem prídem. No budem hovoriť o tom, čo mám v literatúre rád, čo ma vlastne postretlo a koľko ľudí som stretol a s kým všetkým som žil s literatúrou a vlastne kto ma ovplyvňoval. Tak my s sa stretávame na kremických gagoch, takže už asi sme o tom debatovali aj skôr, ale s tým, že teda teraz v auguste, keď boli teda minulý rok, tak že sme sa už tak aj nejak konkrétnejšie dohodli, všetky podmienky a tak ďalej, no a vyšlo teraz na prvý jarný deň, že by to malo byť ako na no úžasné, nie? Ja sa z toho veľmi teším. A ešte myslím, že aj nejaký deň priateľstva alebo niečo také, takže vlastne ako keby ešte pečať ďalšia na to keď ostaneme v téme literárneho pondelka Ady Hajdu ako filmový a divadelný herec má k literatúre a krásnemu slovu samozrejme veľmi blízko. Ako som prezradil, literatúru najskôr musel, no potom sa z nej stala srdcová záležitosť, a to doslova. K na škole som musel, a je pravda, že niekedy to bolo povinné, ale kým sa človek prvýkrát nezamiluje, do spisovateľky a potom samozrejme prečíta celú jej tvorbu. A keďže nás tam bolo viacej kandidátov, tak sme museli, som sa to aj naučil na spameť. A niektoré básničky dnes tu budem recitovať, ktoré napísala, napísali aj dievčatá mne. Vladimírovi. <laughs> Krátke. Dobiedzal, sľuboval, nástojil a potom si prehodil nohu cez nohu. Ja som od dievčat básne nedostával, skôr som bol ten, ktorý dievčat tam básne písal a aj, aj listy, dokonca aj, čo som mal ja mojich kamarátov, na vysokú školu, keď som chodil, tak som písal listy, akože frajerkám tých mojich kamarátov, to vám poviem, to bol kumšt, lebo oni sa aj poznali medzi sebou. Čiže každý ten list musel byť originál ako od cudzieho chlapa. Hej, akože. A som to písal ja. No, tak, <laughs> možno, že ma to pocvičilo aj tak do toho stavu, že teraz už si môžem dovoliť, povedzme, snažiť sa byť rovnoceným partnerom aj mojim priateľom, ktorí sú tu na ako hostia. Kto ma najviac teraz v poslednom čase ovplyvnil, tak to bol samozrejme Milan Lasica, lebo s ním som prežil ten posledný život v veľmi takom dobrom vzťahu sme boli. Nie len, že sme spolu hrávali, ale sme spolu hrali aj golf. A veľa sme žartovali a veľa ale sme boli spolu. Bongorongo, zorongo, bongorongo, zorongo, Ľudo žrúti, ľudí, bongorongo, zorongo. Literárny večer s Adim Hajdu dopadol na jednotku s hviezdičkou. Ak chcete vedieť, do ktorej spisovateľky sa tento sympatický herec zamiloval, aký má vzťah k nášmu mestu, alebo prečo nepoužíva svoje skutočné meno Vladimír, ale Ady, pozývame vás sledovať jednu z našich týžňových relácií.